Nachádzame sa v Trenčíne na Európskych informačných dňoch pre mládež a rozprávame sa s rôznymi zástupcami mládežníckych organizácií. Takže, skúsi nás prosím ťa predstaviť a povedz, akú organizáciu zastupuješ. Ja som Martin Vrabec a zastupujem organizáciu, teda vlastne platformu Národného mládežníckeho parlamentu. Národný mládežnícky parlament je nejaká platforma, ktorá má združovať a zastrešovať mládežnícke parlamenty po celom Slovensku a dávať im nejakú metodickú podporu alebo podporu pri rozvoji, sieťovať ich s rôznymi inými parlamentami a vymieňať si skúsenosti. Čo je cieľ, vízia alebo misia vašej organizácie? Posilňovať hlas mladých a dbať na participáciu mladých ľudí, aby si to Slovensko vytvárali pre seba a pre ďalšie generácie. Aká je podľa teba najúčinnejšia stratégia, ako zapájať takýchto mladých ľudí? Rozhovorom alebo osobnými stretnutiami. Čiže čo si myslíš, prečo je dôležité chodiť na takéto podujatia, ako je aj to dnešné? Ako sa už hovorí, že treba byť informovaný a to je základ, tak si myslím, že je to veľmi dôležité, aby bol ten osobný kontakt a aby ten zástupca tej organizácie mohol lepšie vysvetliť, čo robí tá organizácia, ako vie práve tomu človeku pomôcť a myslím, že je to naozaj veľmi dôležité, ten osobný kontakt. OK, a posledná otázka. A čo je jedna vec, ktorú by si poradil svojmu mladšiemu ja s vedomostiami, ktoré máš dnes? Asi byť odvážnejší, skúšať nové veci a viac sa informovať. OK, ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem veľmi pekne.